Ahoj, Ahoj deti, spoznávate ma? Ja som včielka Julka a mám veľmi rada prváčikov. Preto im rada pomáham a občas k ním zaletím, keď sa doma učia. Tak spoznávam vaše zvieratka, ktoré máte doma. Ale tiež vidím, ako sa vám darí s učením. No, vlastne, niekedy to vôbec nie je sranda. Poviem vám, že vám nezávidím. Nemáte to také ľahké. A teraz, čo by ste povedali na to, keby som pozvala aj pani učiteľku sem? Pani učiteľka! Pani učiteľka! Áno, áno, už idem. Ktože ma to volá? Julka, ahoj, ahojte deti. Pekne vás vítam, Julka, prosím ťa. A ty si sa sem ako dostala na našu online vyučovaciu hodinu? Ako vieš ty, kde ja bývam? Ja predsa trafím všade, kde treba. A včera som obletela aj všetkých prváčikov. A všimla som si, pani učiteľka, že deťom sa ťažko čítali tie slova. Lovili, ulovili, lovia. A juj, už sa mi pletie z toho jazyk. Ale Julka, to nie je celkom pravda. Veď mne poslali deti videá, na ktorých krásne čítali. No dobre, pani učiteľka, ale vieš, koľko námahy za tým stálo? Ako dlho a ťažko si to cvičili? No ak myslíš a bola si pri nich, tak ja by som navrhla, že by sme si to dnes, deti, znovu tie ťažké slová nacvičili čítať. Čo ty na to? Juj, to sa teším! Ja sa tak teším, keď deti krásne čítajú. Juj, to bude čitateľom. Ale ja už sa musím teraz s vami rozlúčiť. Musím odletieť. Tak ahojte, deti. Ahoj, pani učiteľka. Julka, Julka, počkaj. No tak to je Beťárka. Ona odišla a ani som jej nestihla povedať, čo som chcela. Deti, je to naozaj tak, že posledný text, ktorý sme mali na domácu úlohu, sa vám ťažko cvičil čítať? No pravdu povediac, sú to ťažké slová aj vety. No a keďže som Julke trošku uverila, tak som si porozmýšľala, že si znovu tieto slová a vety precvičíme. Ale skôr než začneme, tak si dáme dýchacie cvičenia. Dnes si dáme trošku obmenu. Skloníme hlavu, vydýchneme a keď sa začnem nadýchovať, budem zdvíhať hlavičku. A výdych dolu hlavičku znovu. Nádych hore hlavička, výdych dolu hlavička. Výborne. Teraz pozrieme naľavo, napravo, dolu, hore. Zhlboka nádych. Zadržíme a výdych. Výborne. A okrem toho, že správne pri čítaní dýchame, musíme otvárať ústa a hovoriť pekne nahlas. No a to už si nacvičíme cez naše známe riekanky, ktoré sme sa učili naspameť. Tak ktorú si vyberieme? Čo by ste povedali napríklad na takú riekanku, ktorá sa začína na písmenko I? Išiel Ivo po pivo, točili mu nakrivo, veľa piva mali, samú penu dali. Výborne. A pamätáte si napríklad riekanku na E? Eva ide zelenou za zelenou rakitou. Vydávaj sa, Evka,
si už veľká dievka. No a túto si určite veľmi dobre pamätáte na A. Adam v škole nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. No krásne, deti, teším sa, že ste tieto riekanky nezabudli a môžeme ísť na nácvik čítania. Tak poďme na to. A teraz sa, deti, pohráme trochu so slabíkami, ktoré máme na tabuli. Poďme si ich spoločne prečítať. Lo, li, vi, vi, me, u. Výborne. Teraz zoberiem tieto slabiky. Nechám iba slabiku vi a slabiku vi. A idem postupne pridávať ďalšie slabiky. Budeme čítať, aké slová nám vzniknú. K prvej slabike vi priložím slabiku lo. Aké slovo nám vzniklo? Lo, vi, loví. Výborne. Teraz k nemu pridám slabiku me. Poďme prečítať po slabikách. Lo, vi, me. Lovíme. Výborne, zopakujme všetci naraz. Lo, vi, me. Lovíme. Výborne. A k druhej slabike vi pridáme takisto ďalšie slabiky. Tak pred slabiku vi pridám slabiku lo. Prečítajme. Lo, vi. Ešte to nie je žiadne slovo, tak pridám ďalšiu slabiku li. Poďme spolu. Lo, vi, li. Lovili. Výborne. A z tohoto slova ešte môžem urobiť aj trochu iné, keď pridám pred neho slabiku u. Poďme si to teraz po slabikách prečítať. U, lo, vi, li. Ulovili. Tak poďme spolu po slabikách. U, lo, vi, li. Ulovili. Výborne, deti. No a teraz sa môžeme pustiť do ďalšieho textu. Nech sa páči. Ja som si teraz, deti, pripravila pre vás text na tabuli, ktorý sa naučíme čítať. Najskôr vám ho celý prečítam ja a vy budete očkami sledovať, ktoré slovo čítam. No a potom pôjdeme spoločne podľa pokynov. Ivo loví. Mila láme. Ema a Ela ulovili rybu. A teraz, deti, budeme najskôr po slabikách čítať, potom prečítame slovo a potom celú vetu. Nech sa páči. Ivo, Ivo. Lo, vi, loví. Celú vetu. Ivo, loví. Ideme na druhú vetu. My, la, mila, lá, me, láme. Mila, láme. Ideme na poslednú vetu. E, ma, ema. A, e, la, ela. U, lo, vi, li. Ulovili rybu. Ideme celú vetu naraz.
Ema, A. Ela, ulovili rybu. Výborne. A teraz tento text budete mať na obrazovke a vy sa ho pokúsite prečítať sami. Možno aspoň takých 5 krát. Nech sa páči. Pevne verím, deti, že text sa vám už čítal s ľahkosťou na ten piatýkrát. Ak nie, tak si to vráťte a skúste znovu ďalších 5 krát. No a teraz vás poprosím, aby ste si zobrali šlabikáre na strane 66 a spoločne si urobíme úlohy, ktoré tam sú. V prvej úlohe máme pomenovať obrázky a potom k ním nájsť vhodnú slabiku. Teda budeme ceruskou spájať slabiku, prvú slabiku, ktorou začína obrázok. Prvý obrázok je vozík. Nájdime slabiku vo a spojme ju s vozíkom. Spojíme tlačenú slabiku vo. Ale ak dobre pozeráme, tak nájdeme aj písanú slabiku vo. Na druhom obrázku máme vedierko. Vedro. Vedro sa začína na slabiku V. Pohľadáme aj medzi tlačenými, aj medzi písanými slabiku V a spojíme čiarami. Na ďalšom obrázku máme vajíčka. Z písaných a tlačených slabík nájdeme slabiku, ktorou sa začína slovo vajíčka. Prvá slabika v slove vajíčka je va. Výborne. A na poslednom obrázku máme vidličku. Pohľadajme slabiku vy medzi písanými slabikami aj tlačenými a spojme ceruskou. Keď si všimneme pod obrázkami, máme v krúžku písmenko E a písmenko I. K písmenku E máme ďalšie slabiky. Našou úlohou je vždy spojiť E s každou slabikou. Poďme si to prečítať, aké mená nám vzniknú. Poďme spolu. E, la. E, ma. E, va. Výborne. Koľko mien nám vzniklo? 3. Výborne. A poďme teraz. Teraz poďme k písmenku I a ideme doplňovať slabiky, ktoré tam máme. Poďme spolu. I, va. Iva. I, vo. Ivo. I, mo. Imo. Výborne. Teraz vám, deti, dám ťažkú úlohu. Koľko mien nám vzniklo z obidvoch písmenok? Výborne. 6. 3 mená s písmenkom E a 3 mená s písmenkom I. A 3 plus 3 sa rovná 6. Poďme na ďalšiu úlohu. Mená máme spojiť jedno tlačené a jedno písané. Tak poďme urobiť prvú tabuľku. K tlačenému menu Eva priradíme písané Eva. K tlačenému menu Evu priradíme písané Evu.
A posledné meno v tejto tabuľke Eve spojíme s písaným Eve. Poďme na druhú tabuľku. K písanému Iva nájdeme tlačené Iva a spojíme čiarou. K písanému Ivo nájdeme tlačené Ivo. A k písanému Ivu priradíme tlačené Ivu. No a posledná úloha, deti. Máme na obrázkoch dievčatko a chlapca a máme k ním priradiť mená dievčenské ku dievčatku a chlapčenské ku chlapcovi. Tak poďme spájať. Prvé meno naľavo Ela. Druhé Elo. Ďalšie Ivo. Spojíme Ema. Ďalšie Iva. Imo. Eva. A posledné meno, ktoré spojíme, Vilo. Deti, a na domácu úlohu dostávate pracovný list, na ktorom máte prepísať tlačené slová a vety písaným. Ja vám ich teraz ešte ukážem, ako ich správne prepísať, no a týmto sa s vami aj rozlúčim. A prajem vám veľa šťastia a pohody pri práci s domácimi úlohami. Ako prvé máte prepísať meno Eva. E, V, A. Ako druhé máte meno Milo. M, I, L, O. Potom je tam meno Ivo. I, Vo. Vilo. Vi, Lo. A posledné meno Ema. A posledné dva riadky máme prepísať vety. Tá prvá je mama máva Ive. Mama máva Ive. Pozor, mená musia byť vždy veľkým písmenom a na konci vety nesmieme zabudnúť dať bodku. A tá druhá veta je nedokončená. Ale, ale! A vy si môžete doplniť akékoľvek meno. Ja to prepíšem takto. Ale. Dám čiarku, nezabudnem. Ale. Mimo. A na konci dám výkričník.